Počas horúceho leta na Slovensku hasiči zasahovali tam, aj kde by teda nemuseli. Pred niekoľkými týždňami dostal prezident hasičského a záchranného zboru Pavol Mikulášek defekt na diaľnici. Rozhodol sa ho opraviť veľmi zvláštnym spôsobom a na pomoc si povolal rovno celú posádku bratislavských hasičov. Hovorkyňa svojho nadriadeného obhajovala tým, že technickú pomoc si privolal až po zistení, že sa mu nepodarilo povoliť všetky skrutky na kolese, lebo boli utiahnuté plynovou pištolou. Tak šup celú posádku na diaľnicu. Keby u mňa vtedy horelo, ja neviem, čo by sa dialo. Že sa stala jedna taká udalosť, že v jednej dedine horelo a telefonovali hasičom, aby prišli a oni povedali, že majú pokazené auto, že to bude hodinku trvať, kým ho opravia, tak udržujte požiar. Ja mám zase pocit, že nošek, ale keď aj vám sa niečo stane, tak koho voláte? Kamošov, nie? No, jasné. Tak čo? No, tak ale všetkých kamošov, ktorých mám. Tak, ale iba jednu posádku. Jednu posádku volal, no. Takže on za to nemôže, že jeho kamoši sú tá posádka. Presne. Takže plus, keď hasiči môžu naozaj zachraňovať deti, ktoré majú zakliesnené hlavy medzi plotami, tak toto sa mi zdá ako vážnejšia situácia, kde alebo majú... mačky zo stromov alebo skladať. Mačky zo stromov. No. Aj tak, ja mám pocit, že teda niekedy, aj keď vidím hasiča iba tak si hukať, alebo aj sanitky, ja mám pocit, že iba nechcú stať v zápche. Si tak zahúkajú. A preto nezabudneme na časy, keď ešte naozaj hasiči nemali tie húkačky a sirény a vlastne tie zvuky museli robiť vlastnými ústami. Ale... Musíme v posadke niekoho, kto... Tenora museli mať. Dobrý tenor museli mať v posadke. Nebol hasič, ale hasil vápno v našom dvore a začalo sa z toho dymiť. Pára išla, on sa nalakal, že horí, tak zavolal dobrovoľných hasičov a oni povedali, však tu už budeme chodiť aj vápno hasiť. Hovorili, ste dobrovoľní, vaša povinnosť je to hasiť aj vápno. Mne to nesedí toto, lebo čo zás? No, lebo však, tak základný tento je, že nehas, čo ťa nepálí, ne? A tam tá pneumatika určite nemohla byť tak horúca, aby... Buď tie plynové pištole tam rafli, niečo sa tam muselo stať, že tí hasiči. A druhá vec, že prečo hasiči, že mňa viac, akože by mi sedel, napríklad, keby zavolal záchranku, to mi dáva zmysel, lebo prídu, resuscitujú, dušu by si akože vyfúkal, ale nafúkal by mu tu. To bol aj policajtov a rovno mu dať dýchať, lebo... No. Vieš, alebo by si zastavil, tak poďte nám, nafúkate nám túto pneumatiku, kým pán... Ale čo je druhá vec, že keď už teda bolo to koleso úplne, že tá duša spľasla, no. Ja by som volal kňaza.